Vieš, čo je naozaj nepríjemné? Ľudia, ktorí neustále testujú tvoje hranice. Prerušujú ťa, robia pasívne, agresívne poznámky alebo dávajú najavo, že tvoje pocity nič neznamenajú. A my máme len mlčať a tváriť sa, že je všetko v poriadku? Nie. Od dnešného dňa si nastavíš jasné hranice. S rešpektom, pokojne, ale pevne. Prvý. Tichý pohľad. Jedna z najúčinnejších techník, akú poznám, tichý pohľad. Žiadne slová. Len sa pokojne pozri človeku do očí a nič nepovedz. Ľudia, ktorí sa správajú neúctivo, očakávajú reakciu. Chcú, aby si sa rozčúlil, vysvetľoval, ospravedlňoval. Ale keď im dáš len mlčanie a pohľad, stratia moc. Zrazu si uvedomia, že ich správanie je viditeľné, že si ho všimol a že ty sa hry nezúčastňuješ. Druhé mlčanie je odpoveď. Niekedy je najlepšou reakciou žiadna reakcia. Keď niekto útočí, robí narážky alebo provokuje, mlč. Týmto im berieš to, po čom túžia, tvoju energiu. Tvoje mlčanie je hlasnejšie než 1000 slov. Je to tichý, ale silný odkaz. Nepotrebujem sa brániť. Viem, kto som. Tretí. Nepotrebuješ sa ospravedlňovať. Koľkokrát si niečo spravil a hneď sa ťa niekto spýtal. Prečo? Prečo si nešiel tam? Prečo si sa rozhodol tak? I ľudia si často myslia, že majú právo vedieť tvoje dôvody. Ale nemajú. Tvoje rozhodnutia sú tvoje. Nemusíš sa nikomu spovedať. Keď povieš, pretože som chcel. A nič viac. V tej chvíli si zobral späť svoju moc. Štvrtý. Drž si odstup. Nie každý si zaslúži byť blízko teba. Ak ťa niekto neustále zhadzuje, vysmieva sa ti alebo nerešpektuje tvoje hranice, máš právo ustúpiť. Nie je to o pomste. Je to o ochrane. Ochrane tvojej energie, pokoja, duševného zdravia. A áno, aj tvojej dôstojnosti. Piatej, drž hlavu hore. Keď sa niekto snaží správať povýšene, počíta s tým, že sa zmenšíš, že sklopíš zrak, že sa podvolíš. Ale ty namiesto toho dvihni hlavu. Pevne sa pozri. Usmej sa. A choď ďalej. Keď si istý svojou hodnotou, nemusia ti to pripomínať iní. Ukazuješ to spôsobom, akým chodíš, akým sa nesieš, akým mlčíš. Pamätaj, rešpekt nezačína u druhých, začína u teba. Ty nastavuješ štandard. Ty určuješ, čo je priateľné. A čím viac si budeš veriť, tým viac budeš priťahovať ľudí, ktorí ťa budú skutočne rešpektovať. Ak si sa dostal až sem, tak rešpekt. Ak sa ti toto video páčilo, hoď tam like alebo komentuj svoj názor. Rád si prečítam. A ak chceš viac takýchto videí, sleduj náš kanál a nezabudni kliknúť na odber. Nájdeš nás aj na Instagrame a TikToku. Odkaz máš dole v popise. Vidíme sa na budúce. Zostaň silný a rešpektuj sa.